Ak je dizajn schválený a template posekaný do XHTML CSS, tak ďalší krok je rozdelenie templateu do jednotlivých modulov. Výhoda rozdelenia templateu do modulov spočíva v tom, že ak mám v projekte viac templateov a chcem urobiť zmenu napríklad v headeri, tak nemusím robiť zmeny v každom template, ale stačí, že zmenu urobím v jednom module a zmena sa mi premietne do všetkých templateov, nakoľko moduly sú zdieľané do jednotlivých templateov podľa toho, ako si to človek zadefinuje. Takže nasledujúci dizajn idem rozdeliť do modulov a to nasledovne. Vytvorím obálku, header, hlavné menu, obsahovú časť a footer. Takže do týchto modulov by som chcel rozdeliť tento dizajn, respektíve neskôr obsahovú časť do ľavej a pravej časti a pravú časť rozdeliť na jednotlivé ďalšie podmoduly. Na rozdelenie templateu do jednotlivých modulov používam strihaciu značku. Strihacia značka je špeciálna značka zavedená v engine, na základe ktorej sa engine riadi a rozdeľuje template do modulov. Strihacia značka má formát zobáčik, mriežka, 3 názov modulu, 3 mriežka, zobáčik. Takže tento template si rozdelím na nasledovné časti. Takže túto časť nazvem main wrap, nakoľko mi engine to pochopí tak, že rozdelí mi zatiaľ tento template na hlavičku, respektíve túto úvodnú časť a ďalšiu časť webu. No ale toto mi nestačí, takže idem rozdeľovať web stránku na ďalšie časti, ako som spomínal, na header, menu, obsahovú časť a footer. Urobím to nasledovne, že idem na ďalší riadok a tu si zadefinujem ďalšiu značku s názvom header a pokračujem ďalej, čiže header mi začína touto vrstvou, čiže div id header a končí týmto divom a preskočím na ďalšiu značku a tu si zadám navigáciu, čiže horné menu, vlastne top menu a idem na ďalšiu časť, na obsahovú, kde zadám content a tým pádom engineu som dal vedieť to, že sa bude riadiť tými značkami a začne to deliť na hlavičku. Tento fragment kódu mi bude predstavovať obálku. Ďalej táto časť bude header a ďalšia časť bude top menu a tu začína obsah a postupne si porozdeľujem celý web podľa jednotlivých tých fragmentov alebo častí webu až po footer. Takže mám rozdelenú šablónu, respektíve template do jednotlivých modulov až do konca. Tak môžem si súbor uložiť a respektíve je uložený a môžem prejsť k časti engineu, kde budem vlastne nasypávať tento template do samotného engineu. Po úspešnom prihlásení idem na Design and Templates a v tejto časti mám viac možností. Môžem importovať šablónu alebo pridať modul šablóny. V tomto prípade budem importovať, aby som nemusel vytvárať šablónu, lebo tým pádom, keď vytvorím šablónu, potrebujem k nemu vytvoriť moduly a jednotlivé moduly prijať k šablóne. Kvôli tomu som vlastne si posekal tento web na jednotlivé moduly, aby mi stačilo urobiť jednoduchý import. Import teda vykonám kliknutím na túto ikonu a idem na ten súbor, ktorý som si uložil. Čiže troška priestoru si urobím. Jedná sa o text template. To len natiahnem vlastne sem, šablóna sa mi importne a keď si vlastne otvorím šablónu, tak tu sa mi vlastne zobrazili jednotlivé moduly s názvom, prefix je názov šablóny a ďalej sú jednotlivé moduly, ako som ich nazval, main wrap, header, top menu,
čiže je to ekvivalentné s týmito main wrap, header, top menu a vlastne tento dizajn mi prezentuje, vlastne táto šablóna mi prezentuje dizajn tohto webu v tomto štýle. Je jasné, že ešte sa mi to nezobrazí, je to iba vlastne nástrel, ale v Engine už tie fragmenty sú bez tej strihacej značky. Čiže text template header mám vlastne v kóde rozdelený bez tejto strihacej značky. Tu Engine potom zahadzuje. Touto značkou sa vlastne riadi a používajú iba ako informačný prvok. V ďalšom kroku si vytvorím v Engine dve stránky, nakoľko už mám importnutú šablónu. Tento modul si zavriem. A tie stránky budú úvodná stránka a stránka pre hlásenie chýb. Čiže tam si úvodná, respektíve intro, alebo nech je úvodná stránka. Dám si vytvoriť a takisto si dám vytvoriť chybovú stránku. Napríklad, ak stránka neexistuje. Dám ju takisto vytvoriť. Mám tu úvodnú a stránku neexistuje. V ďalšom kroku v nastaveniach Engineu budem musieť namapovať predvolené nastavenia alebo nastaviť. A to predvolený jazyk slovenčina a šablóna nech je textová, tá text template, ktorú som si importoval. Predvolená stránka bude úvodná a stránka neexistuje, bude stránka neexistujúca stránka. Toto všetko si uložím a idem naspäť na site content. Keď by som si chcel stránku pozrieť, že ako vyzerá, tak kliknem a stránka je momentálne takáto. Dalo sa to čakať, že stránka nebude mať pôvodný formát, ale takýto, nakoľko jej chýbajú určité súbory, napríklad štýl a obrázky. Takže v ďalšom kroku si do Engineu importnem súbory, ktoré vyžaduje táto šablóna a to si viem pozrieť. Takže si otvorím text template HTML plugin. To je súčasť HTML plugin. Modul je súčasť všetkých šablón, čiže text template je prefix, môže byť info template, list template, ofičo, ale HTML plugin bude vždy ako úvod stránky. A tu vidím, že tu sa vlastne inkluduje štýl CSS, ktorý ešte v Engine nemám naimportovaný. Urobím to nasledovne, takisto ako do šablónov, len to nebudem importovať do šablóny, nakoľko sa jedná o modul, lebo aj CSS je modul, alebo JavaScript je všetko, tak idem do moduly šablón, template modules, otvorím si ten štýl, nechám si to naimportovať, takže zasa si natiahnem štýl do tohto boxu a štýl mám importnutý. No ale týmto ešte nie je všetko, lebo stránku, keď si refreshnem, ešte je vždy rovnaká. A to je spôsobené tým, že sa musím vrátiť naspäť do template beginu a mapovať tam reálnu cestu. Všetky moduly, ktoré sú importnuté a potrebujem nejak namapovať, nájdem v zozname include, čiže ten štýl sa mi zobrazí tuto. Vyberiem si, nakoľko tu môžem mať viac súborov, dám tlačítko plus, on mi tam dá reálnu cestu a tento súbor môžem, alebo toto mapovanie môžem vymazať. Keď toto mám, dám si to uložiť. Teraz si refreshnem stránku. Stránka už začína mať takú podobu, ako je originál, ale ešte tu chýbajú obrázky. Obrázky tam viem dostať takým štýlom, že tiež si ich tam naimportujem a to tým štýlom, že zase idem na zoznam šablón, otvorím si šablónu, tým pádom vidím, že tento súbor mám otvorený a je tu namapovaný ten štýl. Takže Engine bude hľadať obrázky jak v šablóne, tak aj v štýle. Importnúť obrázky je jednoduché, importujú sa cez záložku obrázky a média. A tu vidím zoznam obrázkov a tu vidím, kde sa jednotlivé obrázky nachádzajú. Tento sa nachádza v šablóne, či template.tpl.
a tieto ostatné sa nachádzajú v štýle, čiže v CSS súbore. Výkričník napravo mi zobrazuje, že tento súbor neexistuje alebo je nesprávne linkovaný. Takisto ho môžem uploadnúť, že idem do súčasti toho webu, označím si všetky súbory, posuniem to sem, to sa mi uploadne, tým pádom keď všetky súbory sú rovnaké, skontrolujem ešte raz, môžem ísť na stránku, dať si refresh a tým pádom stránka, jak template, ktorý je zadaný, tak aj stránka vyzerá rovnako. Aj to, akurát chýba jeden butón, ten sa možno generuje dynamicky, k tomu sa potom ešte vrátim. Takže nastavenia, prvé dve stránky a prvú šablónu mám úspešne importnutú a aj funguje. Takže sa vrátim k tomuto obrázku, nakoľko v originálnej šablóne, respektíve template je v poriadku a u nás nie. Niekedy sa stáva, že Engine nedokáže všetky obrázky alebo súbory namapovať tak, ako má, tak tie si musíme dohľadať manuálne. Importnuté obrázkové súbory sa nachádzajú v záložke Images. Týmto záložkám všetkým predchádza záložka alebo adresár redata, čiže Engine data, skrátke redata, a cez ňu by sme mali mapovať obrázky, čiže redata, images a search if. A vidím, že súbor je tam. Tak sa vrátim naspäť do templateu. Na webe vidím, že jedná sa o header, tak si dohľadám modul header. Čiže aj vo vyhľadávaní pomáhajú tieto moduly v tom, že človek vie, o ktorú časť sa jedná, a cesta by mala byť v poriadku až na to redata. Redata býva dobrým zvykom dávať aj host, čiže celú cestu, aj keď podľa ktorých ľudia, že lepšie používať relatívne ako absolútne cesty. V prípade Engine je to jedno, lebo Engine si dokáže ustrážiť aj absolútne cesty. Čiže doplnil som tam host, je to pre Smarty tak, k tomu sa neskôr dostanem, a doplnil som celú cestu. Toto keď si uložím, idem na stránku a dám obnoviť, tak vidím, že aj originál template, aj vygenerovaný Engine sú také isté. Keďže už mám template v poriadku, importnutý, tak v ďalšom kroku by som chcel dosiahnuť to, aby som si vedel ľahko manažovať obsah. Takže v prvom kroku si budem chcieť meniť nadpis, nejaký krátky popis a obsah webu, po prípade spravovací menu. Takže v template si musím v prvom rade odstrániť tieto veci, aby tam neboli, tento obsah, tento akože vymyslený, a potom ho nahradím mojím obsahom. A urobím to nasledovne. Idem zasa na moju šablónu, idem na ten main content a tu vidím, že tu mám vlastne nadpis, ktorý zodpovedá tomuto. Ďalej nejaký krátky popis, ktorý zodpovedá tomuto, a obsah. Tieto tri veci môžem vymazať. V tomto prípade linku na nadpis nebudem ani potrebovať, tak vymažem to celé a nahradím ho Smarty tagom, a to takým, že stlačím si Ctrl a Space, alebo si kliknem sem a dám, že jedná sa o stránku, takže page, napíšem bodka, vyberiem si tabuľku Add Pages a nájdem si .label, čo je nadpis stránky. Mám to, dám Enter, mám to doplnené. To isté urobím aj pri krátkom popise. Vymažem to, idem hore, napíšem page, dám bodku a dám page int, už nemusím vybrať tabulku, lebo Engine si zapamätal. Priradím a v tomto prípade vymažem celé toto aj s pečkom, nakoľko je to paragraf a editor dokáže generovať, respektíve začína
obsah s paragrafom. Takže toto všetko vymažem, idem zasa na page, stlačím bodku a dám content, čiže obsah. Keď toto všetko mám, obsah si uložím. Idem na šablónu, dám si to obnoviť a vidím, že všetko mi zmizlo. Čo je vlastne v poriadku. A týmto pádom sa dostanem k ďalšiemu bodu. A ďalší bod je vlastne aplikačná vrstva. Takže namapoval som si Smarty Tag Page .dots.label. Page je vlastne tag, na ktorý viem mapovať určité funkcie, ktoré neskôr ukážem. A v rámci tých funkcií, respektíve funkcia vracia pole určitých hodnôt alebo objekt by som to nazval a ten objekt môže obsahovať jednotlivé vlastnosti ako dots label, page int, page content. Keď idem na stránku, obsah ešte stále nevidím. A to je tým, že vlastne ten template má prázdny a potrebujem naplniť nejakými hodnotami. Naplňať hodnoty do engineu môžem nasledovne, idem zase na ten môj template a otvorím si ho a idem na mapovanie funkcií. Nájdem tu host a nájdem tu page. A host je vlastne tá cesta, ktorú som potreboval a tam viac menej asi mapujem doménu. Takže napíšem funkciu domain, get domain name, engine mi ju ponúkne, dám ju priradiť do funkcií, respektíve doplniť a dám ju priradiť hostu. Tým pádom funkciu mám priradenú. To isté urobím aj s pageom a potrebujem vlastnosti stránky. Tak zasa si nájdem funkciu get page data. Mám tu viac funkcií, ale momentálne ma zaujíma get page data. Táto funkcia vracia aktuálne vlastnosti aktuálnej stránky. Takže toto si zase len vyberiem, priradím to do funkcií a nechám to priradiť k tomu Smarty tagu. Čiže tento page je vlastne ekvivalent tohto pageu. Čiže tieto dva pagey súvisia. A ostatné už engine doplňal, vlastne ponúkal a to sa vlastne doplnilo. Čiže teraz, keď pôjdem a dám si obnoviť, tak mi vypíše názov úvodná stránka. Tento názov vlastne vyťahol z názvu stránky, lebo som na úvodnej stránke. Mám tu chybu, ktorú si môžem opraviť tým, že kliknem si pravým tlačítkom na danú stránku, dám zmeniť vlastnosti a môžem napísať úvodná stránka. Ďalej dám k nej nejaký krátky popis. Tuto bude krátky popis úvodnej stránky. A toto všetko si môžem uložiť. Keď idem na stránku, dám to obnoviť, už tuto mám krátky popis úvodnej stránky. Čiže niečo také, ako je tu. Ďalší krok, chcem tam dať nejaký obsah. Obsah, idem na úvodnú stránku, kliknem na ňu a sem si môžem vložiť svoj obsah web stránky. Toto keď mám, môžem to uložiť, idem na stránku, refreshnem si to, mám tu obsah stránky.